Až 94% Slovákov plánuje v tomto roku vycestovať, a to najmä za rekreáciou. Ich najčastejším cieľom budú a už aj sú destinácie pri Stredozemnom mori. Ukázal to prieskum cestovnej kancelárie Pelikán. Tými najpopulárnejšími krajinami budú európske krajiny, s tým, že tej top 10 dominuje Grécko, Taliansko, Španielsko, Chorvátsko a Egypt. Tým, že toto sú vlastne dáta, ktoré korešpondujú aj s výsledkami vyhľadávania a predajov, ktoré u nás už vidíme priamo na dátach, a teda tom, ako budú ľudia cestovať. Veľa ľudí zrušilo svoje dovolenky v lete pred rokom, no teraz sú odhodlaní vycestovať za morom. Až 8 z 10 Slovákov pocestuje lietadlom. Tým najdôležitejším faktorom pri výbere je cena a nasledujú cestovateľské reštrikcie, to znamená, aké budú podmienky vstupu do jednotlivých krajín a zároveň podmienky návratu. A tiež sú pre cestovateľov dôležité flexibilné podmienky, to znamená, že či môžu svoju rezerváciu zmeniť, prípadne zrušiť bez nároku alebo teda bez potreby nejakého ďalšieho doplatku. Včera sme sa vrátili. Nebali ste sa? Očkovaní. Aj boli sme na PCR test. Takže prečo sa bať? Ale viete čo, oddychli sme si. Bez rušok, nie? Ako prebiehala vlastne tá cesta, alebo bolo to niečo iné ako za bežných okolností? Bolo, išli sme z Budapešti, pretože z Košic ani nikde odtiaľ blízko sa nedalo cestovať. A všade kontroly boli, čiže cestovanie sa značne predlžilo. Tento rok nebudem testovať nikdy, nielen to, že mám malé dieťa, ale tento rok určite, keď sa povolia hranice, tak veľa ľudí vlastne sa húfne vyrojí. Čiže myslím si, že nebude to také komfortné ako inokedy. A to potvrdzuje aj prieskum, ktorý ukázal, že u Slovákov už tradične vyhráva Chorvátsko. No nie len autom. Vďaka novým spojeniam nízkonákladových leteckých spoločností a teda faktu, že z Viedne sa už dá dostať na akékoľvek chorvátske letisko, bude Chorvátsko aj tento rok vyhľadávanejším práve letecky. Niekto sa bojí, niekto nie, hlavne mladší ľudia idú. Neplánujem keta po Slovensku, takže nejaké také malé akcie. Neplánujem nejako cestovať extra, možno niekto Čech za kamarátmi. Nebojím sa ničoho. Cestovatelia zaujali aj jasný postoj k vakcíne. Až 73% z nich ju vníma ako odburávač bariéry pre dovolenku pri mori. Ondrej Behún, Telke. 28. ročník Art Film Festu pozná svojich víťazov. Hlavnú cenu získal švédsky film Oporne Rozkoš. Lebo sa tvorcom podarilo vyhnúť všetkým klišé exploatácii a fetišizácii exotického sveta porna a zároveň nás prinútili konfrontovať sa s vlastnými hranicami a položiť si otázku, kde je alebo kde by bola tá moja hranica. Neviem si predstaviť samozrejme, ktorá televízia u nás by ho mohla uviesť. Možno až niekedy o druhej v noci a ešte s nejakým edukatívnym preslovom. Natočiť film o porne je určite takou možnou páscou pre filmára. Porotkyne sa tento rok jednoznačne zhodli na cene za najlepší ženský herecký výkon, ktorá tentoraz poputuje mladej švédskej herečke Sofii Kapel za jej výkon vo víťaznom filme Rozkoš. Za obraz silnej ženy, schopnej absolútneho, či už fyzického, ale najmä psychického sebaobnaženia, ktorá vedome vstupuje do odvrátenej strany zábavného priemyslu, chce za každú cenu uspieť a napriek všetkým prehrám nestratí kontrolu nad svojim životom a hlavne nad svojimi rozhodnutiami. Najlepší mužský herecký výkon podal Vladimír Onokov v ruskom filme Ložka, lovec veľrýb. Modrý aniel za réžiu poputuje do Srbska režisérovi Ivanovi Ikičovi najmä za bravúrne vedenie nehercov. Dokázal urobiť film takmer takého Romea a Júliu v sociálnom zariadení pre mentálne postihnutých. Toto je úplne netradičný film, autentický film, ktorý sa reálne nakrúcal v tom ústave, kde ten dej je zasadený. Divákom sa najviac páčil francúzsky film Superhit, ktorý dokumentuje väzňov pri nacvičovaní známej divadelnej hry Samuela Becketa Čakanie na Godota. To je vlastne ten príklad veľmi kvalitného komerčného filmu, ktorý môže rovnako byť nasadený o 8. večer alebo o 10. Špeciálna cena tohto ročníka poputuje do Poľska. Porotkyne ňou vyzdvihujú kameramanskú prácu a vizuálnu stránku filmu Pod podaní švédskeho režiséra Magnusa Van Horna. Ondrej Behún, Telka.
12 šéfkuchárov z celého Slovenska obsadili v sobotu ráno trh na Dominikánskom námestí a práve vďaka ním ste mohli doslova ochutnať starý pľac. A Regala Slovensko zvolalo svojich šéfkuchárov z celého Slovenska a títo prišli robiť živé varenie, zážitkovú gastronómiu z produkcie trhu. Dnes to je jedinečná akcia, ktorá nemá obdobu v rámci starého mesta, vlastne celkovo Košic ako takého celého mesta. Dominikánske námestie je od nepamäti veľmi živé a takéto nápady ho ešte viac oživujú, takže si myslím, že je to výborný nápad. Okrem tradičných jedál ste mohli ochutnať napríklad aj morské plody či najrôznejšie druhy rýb. Tie rozvoniavali široko ďaleko. Aké sú základné pravidlá pri varení morských plodov? Rýchlosť. Nie, fakt, rýchlosť hrá fakt veľkú rolu, lebo čím dlhšie sa robia, tým sú gumenejšie. Zase čím dlhšie sa robí ryba, tým je suchšia. Toto sú akcie, ktoré prinášajú do centra mesta na Dominikánskom námestí príjemnú atmosféru, ktorá je, si myslím, taká tradícia mesta Košic. Môžete vy postaviť aj mrakodrap, aj krásne námestie, ale keď nenaplníte to nejakým zmysluplným a udržovateľným obsahom, tak to bolo zbytočné. Podľa mňa výborný nápad, aj sme ochutnali, čo sa dalo, no a akože super. Konfrontujeme v podstate tradičnú gastronómiu s modernou gastronómiou a dávame ľuďom ochutnávať. No nie len to, šéfkuchári si medzi sebou aj zasúťažili. To najlepšie jedlo vybrala porota, no Košičania sa zhodli, že im chutilo úplne všetko. Teraz šéfkuchár doniesol nejaké zemiačky, také nové zemiačky s tvarohom a s cibulkou, tie sú veľmi dobré. Také dietné, myslím, že kláštorná strava by to bola veľmi dobrá. Teraz mi pripravili šošovicu s nejakými morskými plodmi. A je to zaujímavá kombinácia, so šošovicou som to ešte asi nejedol. Ak ste toto dobré jedlo neochutnali v sobotu, organizátori sľubujú, že toto leto na to ešte príležitosť mať budete. Toto je len začiatok niečoho nového, čo budeme prinášať a budeme sa snažiť pravidelne prinášať pre Košičanov. Ondrej Behún, Telke. Viac ako 220 slnečníc a každá z nich úplne iná. To je výstava obrazov učiteľa výtvarnej výchovy Oskara Gajdoša, ktorú si v týchto dňoch môžete pozrieť vo výmeníku na Štítovej ulici. Nepoznám krajší pohľad ako rozkytnuté slnečnicové pole. Úplne obdivujem štruktúru slnečníc. Výstava nie je len výsledkom fascinácie slnečnicami, ale aj tvorbou holandského maliara Vincenta van Gogha. To nie sú kópie Gogových slnečníc, ale vychádzal som z toho motívu. Sú tu rôzne spracovania, keď ste si všimli, na 90% je to z odpadového materiálu. Výstava tak ponúka slnečnice z rôznych obalov, plastov, skla či dokonca z plechoviek od piva. Sú tu koláže z lístia, z farebných papierov, nájdeme tu ľanové semienka, jačmeň, pšenicu, trávové zrniečka a povedzme možno taký jeden z najbizarnejších materiálov boli žalúzie, lamely zo žalúzií. Oskar dokázal aj inou technikou urobiť umeleckú prácu, vyslovene portrét z iných materiálov, ako sú farby. Obdivovať môžete okrem materiálov aj veľkosť obrazov. Ten najmenší má len 1,5 cm a nájdete pri ňom dokonca aj lupu. Jeden z obrazov je výnimočný tým, že jeho tvorba trvala neuveriteľné 3 roky. S týmto obrazom som sa asi najviac pohral, pretože tu je vkomponovaný portrét Gogha, ale sú tam zachované aj všetky tie prvky z jeho slávneho obrazu slnečníc. Podotýkam, že na tomto obraze nie je gram farby, všetko mi to takto poskytla jesenná príroda. To je niečo úžasné, že človek sa na to pozrie, nie sú tam farby, ale z listia a nakoniec to dáva kompaktný celok, z ktorého ja usúdim, že to je ako portrét človeka a ne hoci akého, ale velikána Van Gogha. Výstavu Oskara Gajdoša 220 slnečníc si ľudia môžu prísť pozrieť ku nám do výmenníka na Štítovej ulici. Sprístupnená je vlastne každý deň, okrem pondelka, to znamená od utorka do piatka, od 14. do 17. hodiny. Ondrej Behún, Telke. Určite si všetci pamätáte obdobie, kedy sme denne hlasovali a hrali bonusovú hru, aby sme vyhrali ihrisko žihadielko.
Ako určite viete, Rožňava sa umiestnila na krásnom prvom mieste a pandemická situácia konečne po roku umožnila, aby sme ku vysnívanému ihrisku boli opäť o krôčik bližšie. Pandémia zasiahla životy nás všetkých. Situácia nedovolila, aby sa stavba žihadielka mohla realizovať v roku 2020, tak ako to bolo avizované. Rožňave sa podarilo ešte v roku 2020. Úžasná vec, a to je výhra Lidl ihriska žihadielko. Bohužiaľ, pandémia nám zasiahla aj do tohoto projektu a my sme žiaľ v tom roku 2020 nemohli tie ihriska realizovať. Ale ja sa veľmi teším z toho, že práve dnes sa stretávame na mieste, kde to žihadielko vyrastie, už o niekoľko týždňov a dnes sme spolu s pánom primátorom podpísali preberacie protokoly k tomu, aby jednoducho tento pozemok mohol byť súčasťou výstavby a aby sa mohla začať celá tá realizácia tých stavebných prác, ktoré budú viesť až k tomu finálnemu ihrisku. Som veľmi rád, že prišiel tento deň, že konečne môžem upokojiť našich občanov, ktorých nám posielali strašne veľa otázok, ale väčšinou medzi otázkami bolo, kedy bude naše žihadielko hotové. A dnešný deň je ten deň, keď sme už odovzdali stavenisko na vybudovanie nového ihriska. Samospráva momentálne čaká na avízo od staviteľa. Zatiaľ prebehnú pozemné úpravy, ktoré budú pred zvesťou začiatku stavby. Začiatok ešte nevieme upresniť, ale určite ten koniec máme aj na zmluve, že do 31.8. to žihadielko by malo už byť vybudované. To obdobie máme stanovené tak, že všetkých tých 10 ihrisk chceme postaviť a otvoriť počas letných mesiacov, čiže to je júl a august. A tu v Rožňave odhadujeme, že v tom prelome možno mesiacov júl-august alebo začiatkom augusta by sa to mohlo podariť už aj tu. O realizácii stavby vás budeme informovať prostredníctvom našej televízie a na sociálnych sieťach. Tešiť sa môžeme aj na slávnostné otvorenie ihriska, ktoré, ak to pandemická situácia neumožní počas leta, uskutoční sa v neskoršom termíne, avšak o tento event Rožňava určite nepríde. Už sme boli taktiež nedočkaví, kedy to ihrisko bude a spolu deťmi sa tešíme na jeho otvorenie, kde by mal prísť jeden veľký event a dúfam, že pandemická situácia nám to umožní. Práve Lidl ihrisko žihadielko bolo spojené a bola to taká oslava vôbec tej výhry a toho víťazstva s veľkým eventom, celodenným programom pre deti a ich rodičov. My sme veľmi dlho o tom uvažovali a hlavná myšlienka bola tá, že nechceme žiadne mesto pripraviť o túto radosť. Takže sme sa rozhodli, že zatiaľ ešte vyčkáme, ako sa situácia bude vyvíjať, ale určite aj do Rožňavy tá Maja aj s tou veľkou slávou príde a tie deti, či už to bude pri otvorení toho ihriska, alebo jednoducho, keď to situácia bude dovoľovať v plnej miere, my takýto slávnostný deň aj tu v Rožňave spravíme. Nezabudnite však ani na ďalšie podujatie, a teda deň so včielkou Majou. Ten sa uskutoční už v piatok 25. júna na parkovisku pred supermarketom. My sme sa práve rozhodli, aby to nebolo také smutné, to navrátenie sa k tomuto projektu, že sme prizvali teda aj našu včielku Maju, aby prišla deti trošku potešiť, aby im skrátila ten čas toho čakania na to ihrisko. A práve aj v Rožňave bude priamo pred predajňou Lidl taký malý eventík, kde sa budú môcť so včielkou Majou odfotiť, kde budú môcť niečo pekné vyhrať. A tomu predchádzala aj tá milá súťaž, výtvarná súťaž v kreslení, kde teda deti mohli posielať svoje výtvarné dielka, kam by včielku Majú v meste zobrali a za to ich čaká odmena v podobe nejakej darčekovej taštičky, nejakých hier a nejakých maškrt. Takže ja veľmi pekne pozývam všetkých ľudí, ktorí sa tešia na projekt Lidl ihrisko žihadielko, aby prišli do Rožňavy, aby prišli pred predajňu Lidl a ja verím, že bude veľká zábava nie len tam, ale potom aj tu na tom ihrisku. Prekrásne podujatie pod názvom Hudobný slnovrat pripravila nielen pre deti Základná umelecká škola v Rožňave. Akcia sa konala na nádvorí historickej radnice a veru na svoje si tu prišiel naozaj každý bez ohľadu na vek.
Už názov podujatia, a teda hudobný slnovrat, prezrádza, že celým nádvorím sa niesla aj hudba. Ale prečo práve slnovrat? Z toho dôvodu, že je dneska 21. júna a je to Svetový deň hudby a je to aj prvý letný deň. A na toto podujatie sme si pripravili najskôr takú akciu pre detičky, že také rôzne stanovištia, kde oni zbierajú pečiatky. Na každého, kto pečiatky nazbieral, čakalo milé prekvapenie. Stanovištia boli zamerané tak na hudbu, ako aj na tému prvého letného dňa. Sú tu aj stanovištia pohybové, kde si sa môžu deti trošičku vyblázniť. Potom majú taká zaujímavosť, je taký keyboard na nohy, kde vlastne deti hrajú nohami a hádajú podľa rôznych tónov, o akú pesničku ide. Potom tu máme stanovište, kde môžu bubnovať. Sú tu rôzne perkusie, kde sa môžu deti vyblázniť. Základná umelecká škola v Rožňave neustále pripravuje rôzne podujatia či aktivity. A to nie len pre svojich žiakov, ale aj pre širokú verejnosť. Ak by ste chceli svoje dieťa do základnej umeleckej školy prihlásiť, teraz je ten správny čas. Plánujeme prijímacie skúšky, budeme mať 23., 24. a 25. júna. Od 1. do 5. sa môžu zastaviť, teda aj rodičia. Obidvaja rodičia musia byť spolu s dieťaťom. A plánujeme teda do všetkých odborov, teda aj do hudobného, výtvarného, literárno-dramatického, aj do tanečného odboru. Prijímacie skúšky sa uskutočnia v priestoroch základnej umeleckej školy a vítané sú všetky detičky už od prípravkárskeho veku. Z pravidla to sú väčšinou prípravkári. Teda prípravkári v škôlke nastúpia aj ku nám do prípravného ročníka a potom postupujú v základnom štúdiu. V našom meste je už milou tradíciou, že vždy 23. júna sa tu koná olympijský deň, do ktorého sa zapájajú základné i materské školy spolu s olympijským klubom Gemer. Inak to nebolo ani tento raz. Žiaci sa na tento deň poriadne pripravili. Nechýbal olympijský oheň a ani hymna. Tak ako už po minulé roky, aj tohto roku organizujeme olympijský deň. I keď je to dnes v takej redukovanej forme, hlavne kvôli tomu extrémne horúcemu počasiu, ale ja si myslím, že tú myšlienku musíme dodržať a dodržiavať stále, lebo šport k mladému človeku jednoznačne patrí a ja si myslím, že tak ako sa žiaci učia, ešte radšej športujú, takže ja sa teším, že dnes tie myšlienky olympizmu tuto naplno rozvinieme. Olympijský deň sa tento raz konal v inej podobe, na akú sme boli zvyknutí. Dôvodom sú pandemické opatrenia. Minule sme to robili v parku alebo na kúpalisku a boli tam vlastne všetky školy z Rožňavy a bolo tam spústa detí a množstvo športových podujatí. No teraz to musíme redukovať na takéto separé akcie, kde teda je to v rámci jednej školy. Napriek tomu si tento deň žiaci poriadne užili a opäť nám dokázali, že šport ich baví a hýbu sa radí. Je
Je to vždy na počet založenia Medzinárodného olympijského výboru a v podstate po celom svete sa v tento deň športuje, deti športujú, dospelí športujú, rodiny športujú. A my sme sa ako v rámci nášho olympijského klubu GEMER pripojili k tomuto podujatiu a organizujeme pre školy, pre deti v našom regióne tiež súťaže. Dňa 15. júna sa v kongresovej sále historickej radnice uskutočnil absolventský koncert žiakov základnej umeleckej školy. Prekrásny koncert sprevádzala hra na hudobných nástrojoch, ale aj spev, ktoré urobili toto popoludne výnimočným. Hrdí rodičia so slzami v očiach a radosťou v srdci sledovali svoje nadané deti a právom na ne boli pyšní. Absolventom srdečne blahoželáme a sme radi, že v Rožňave takéto talenty máme. V priestoroch historickej radnice sa konalo zasadnutie sekcie riaditeľov škôl a školských zariadení okresu Rožňava. Medzi témami, ktoré preberali, bola aj problematika a priebeh už ukončených zápisov do prvého ročníka žiakov základných škôl, ako aj problémy so zápisom detí s povinným predprimárnym vzdelávaním do materských škôl či inkluzívne vzdelávanie. Prítomní sa venovali aj koncoročnému hodnoteniu prospechu a správania žiakov a vydávaniu vysvedčení letnej činnosti školských klubov detí, revíziám ihrísk a stále zle nastaveným podmienkám zaobstarávania vyhovujúcich učebníc a pracovných zošitov. Sekcia riadenia škôl a školských zariadení, ktorá združuje všetkých riaditeľov škôl a školských zariadení okresu Rožňava bez ohľadu na zriaďovateľa, je v súčasnosti príkladom otvorenej spolupráce a koordinácie odboru školstva v meste Rožňava a riaditeľov škôl nie len po metodickej, ale aj praktickej stránke s ohľadom na budúcnosť a rozvoj celého regiónu. Súčasťou stretnutia riaditeľov bola aj samostatná časť venovaná aktivitám Rožňavského edukačného klastra a projektu Učitelia pre 21. storočie. Zmeny v školstve sa na Gemeri nebudú dotýkať len škôl v Rožňave, ale v celom regióne. Regionálni mentori budú k dispozícii učiteľom a školám ako metodická podpora. Projekt Učitelia pre 21. storočie sa dostáva do realizačnej fázy a s tým súviseli aj plánované aktivity, ktoré mentorov, ale aj celý región čakajú. Milí priaznivci kultúry a športu, milí Rožňavčania a samozrejme všetci návštevníci nášho krásneho mesta. Tak ako každý rok sme pripravili bohatú ponuku kultúrnych a športových podujatí počas dvoch letných mesiacov. Týmto vás srdečne pozývam 4. júla o 16. hodine na naše historické námestie, kde sa vám predstaví v rodinnej show pre rodiny s deťmi Kúzelník Wolf a Saranda Banda. Okrem toho tam bude aj ponuka Gemerskej knižnice. Celý program kultúrneho leta nájdete na vyvesených plagátoch v meste a na všetkých mestských informačných portáloch. To znamená noviny, RVTV, naše weby. Srdečne ste vítaní. Technické služby začali s prípravou kúpaliska ešte zhruba pred mesiacom, kde už minulý týždeň sme začali napúšťať vodu do bazéna. Tá voda, keď už bola napustená pod hladinou, pod povrchom, zhruba asi 15-20 cm, nám vznikol pomerne veľký únik, kde sme už nedokázali dopustiť tú vodu, nakoľko ten únik bol ešte väčší. Na základe toho sme pristúpili k tzv. Rekonštrukcii trysiek a momentálne prebiehajú tie práce, kde na jednej strane bazéna je 12 trysiek a na druhej strane 9, ktoré musíme odkopať, musíme ich vymeniť, následne otlakovať. Takže momentálne prebiehajú tieto práce. V priebehu zajtrajšieho dňa, to znamená štvrtok, piatok, tieto trysky by sa mali vymeniť a následne by sa mal bazén odskúšať. V priebehu budúceho týždňa by sme chceli napustiť bazén, urobiť teda zasypatie výkopy a počítame, že do konca budúceho týždňa by voda mohla byť napustená a následne teda by všetky tie procesy, ktoré sú s tým spojené, to znamená hygiena, odber vody, by sme naplánovali a verím tomu, že ak nič mimoriadne sa nestane,
tak kúpalisko v Rožňave bude fungovať. Počítame s tými prácami, že by komplet aj s odbermi, aj so zasypaním a uložením zánkovej dlažby mohlo byť do tých 2 týždňov, že zhruba o také 2-3 týždne by kúpalisko mohlo byť otvorené. V rámci 4,5-hodinového rokovania mestského parlamentu, ktoré sa konalo vo štvrtok, poslanci schválili i prijatie nového bankového úveru vo výške 1 000 000 eur. Kultúrne leto v našom meste odštartoval medzinárodný orgánový festival Jozefa Grešáka a Hornošarijské osvetové stredisko pripravilo nový format podujatia Filmové večery na streche. Tradične záver správ patrí športu. Futbalistov Partizána Bardejov čaká séria prípravných zápasov a bardejovskí atléti majú za sebou vrchol sezóny. Riadne v poradí 21. rokovanie mestského zastupiteľstva sa vo štvrtok 24. júna uskutočnilo opäť formou videokonferencie. Predložený 18-bodový program odsúhlasilo všetkých 25 prítomných poslancov. Po úvodnom schválení procedurálnych náležitostí poslanci zobrali na vedomie informáciu hlavného kontrolóra o plnení uznesení za rok 2020 a správy o výsledkoch kontrol. Schválili návrh nájmu nehnuteľného majetku mesta. Značný časový priestor, takmer 2 hodiny, si vyžiadal návrh nakladania s majetkom mesta, v ktorom bolo obsiahnutých 75 predložených návrhov. Pred sebou máte návrh nakladania s majetkom mesta v takom rozsahu, ktorý tu ešte asi nebol. Takto sú obrovské nároky občanov mesta Bardejov na majetok mesta. Poslanci, ktorí sa následne zapojili do rozpravy, požadovali presun niektorých bodov do časti nesúhlasiacej s predajom majetku, respektíve žiadali o systematické schvaľovanie jednotlivých bodov. Na vystúpenia zareagoval viceprimátor. Ja si nesmierne vážim prácu komisie a všetkých členov, ale takto spochybňovať prácu kolegov v komisii je pre mňa nepochopiteľné. Následné schvaľovanie trvalo viac ako 90 minút. Okrem predaja nájmu či zámeny nehnuteľností, poslanci schválili i zverenie zrealizovanej, neskolaudovanej stavby 16 nájomných bytov nižšieho štandardu na Poštárke do užívania spoločnosti Bardbyt. Správu o hospodárení obchodných spoločností mesta a ich dozorných rád za rok 2020 i výročnú správu o hospodárení zobrali poslanci na vedomie. Druhým kľúčovým bodom rokovania bol návrh na druhú zmenu programového rozpočtu mesta a zriadených rozpočtových organizácií na rok 2021. Návrh, ako uviedol vedúci oddelenia ekonomiky, zvyšuje objem rozpočtu v príjmoch aj výdavkoch o 1 887 000 eur. Navrhujeme prijatie nového bankového úveru vo výške 1 000 000 eur na financovanie kapitálových výdavkov, investičných akcií mesta, spolufinancovanie grantov projektov práce naviac. Keďže je veľmi pravdepodobné, že časť týchto výdavkov sa v tomto roku nevyčerpe, navrhujeme bankový úver s možnosťou čerpania do konca roku 2022. Ako uviedol Marcel Karol, celková suma dlhu mesta bude 40% skutočných bežných príjmov roka 2020. Koncom roka a na budúci rok podľa neho klesne na terajšiu úroveň. Finančná komisia sa druhou zmenou rozpočtu zaoberala a doporučila. Bez rozpravy poslanci následne okrem prijatia nového bankového úveru ako návratného zdroja financovania vo výške 1 000 000 eur schválili aj preklenovací úver vo výške takmer 1 116 000 eur na prefinancovanie projektu v rámci programu Zmierňovanie a prispôsobovanie sa zmene klímy a navýšenie úveru pre projekt Zachovanie prezentácia a rozvoj tradičných remesiel v cezhraničnom území o 600 000 eur do celkovej hodnoty úveru 1 200 000 eur. V ďalšom bode sa poslanci zaoberali návrhom zmien a doplnkov územného plánu mesta Bardejov. Predmetom je riešenie zmeny funkčnej plochy zariadení verejného dopravného a technického vybavenia a zelenie na polifunkčnú zastavbu. Jedná sa o lokalitu na Urbanovej ulici medzi umeleckou školou Vileca a obvodným oddelením policajného zboru.
Komisia výstavby a územného rozvoja sa predmetným materiálom zaoberala na svojom zasadnutí a odporúča schváliť. Ide o starú vec. Samozrejme, že sa ľudia búrili, pretože na tom dlhom rade, pretože viete, aká tam je situácia. Teda hlavná príčina bola tá doprava. To je taký nosný dokument. Nemôžu zahlasovať za neho, keď nie je kompletný. Prosím predkladateľa, aby zvážil stiahnutie. Ohľadom dlhého radu uvidíme, keď sa dá do prevádzky budova, ktorá je pri centrume. Napokon aj tento predložený návrh poslanci schválili. V ďalších bodoch sa venovali návrhu zmien a doplnkov mesta Bardejov, určeniu spádových ulíc pre zaradenie detí do materskej školy, návrhu zmien a doplnkov všeobecne záväzného nariadenia mesta Bardejov o sociálnych službách a úhradách za sociálne služby v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Bardejov, ale i návrhu na pristúpenie mesta Bardejov k memorandu o partnerstve a spolupráci s nadáciou PSK pre podporu rodiny. Keďže v rámci interpelácií nebol predložený žiadny návrh, v závere 4,5-hodinového rokovacieho maratónu, posledného pred letným dovolenkovým obdobím, primátor mesta všetkým poďakoval za veľmi zodpovedný a korektný prístup k podmienkám, v akých teraz tieto rokovania vedieme. Celý záznam z 21. rokovania mestského zastupiteľstva si môžete pozrieť v našom vysielaní v sobotu 26. júna so začiatkom o 18:05. Neoddeliteľnou súčasťou kultúrneho leta v Bardejove sú orgánové dni Jozefa Grešáka. V útorok 22. júna v Bazilike svätého Egídia odštartoval už 29. ročník Medzinárodného hudobného festivalu s podtitulom Sila majstrovstva. Tento ročník sme pripravovali s takým predstihom. Rátali sme s tým, že už pandemické opatrenia budú uvoľnené, takže sme pripravili 6 koncertov, v rámci ktorých sa predstavia 6 umelci z rôznych krajín strednej Európy. Sú to všetci majstri, takže aj preto sme pomenovali tento ročník silou majstrovstva. Ako prvý vystúpil slovenský solista, organista Martin Bako, ktorý sa v Bardejove predstavil poprvýkrát. Študoval som v Bratislave na Vysokej škole muzických umení u profesora Jana Vladimíra Michalka. Potom som bol 8 rokov organistom v Dome svätého Martina v Bratislave. V súčasnosti sa venujem koncertom, ale hlavne sa venujem teda reštaurovaniu orgánov. Jozef Grešák bol významný nielen východoslovenský, ale slovenský skladateľ, ktorý mal svojskú reč, a tak posledné 4 roky sa na každom koncerte hrá minimálne jedno jeho dielo. Martin Bako si pre publikum pripravil Mendelssohn, Prelúdium a fuga C-moll, je tam potom 4 z 11 chorálových predohier Johannesa Brahmsa, ktoré sú chodom jeho posledným dielom, a pochopiteľne impulzy Jozefa Grešáka, keďže Grešák je povinnou jazdou a je to podľa môjho názoru najlepšia skladba Jozefa Grešáka, organová, a poslednou vecou je vyše polhodinová skladba, súčasne najdlhšia skladba pre orgán Franca Lista. Úžasná atmosféra, vynikajúci hráč, veľký zážitok. Úžasné to bolo. Bolo to veľmi príjemné, ale pre mňa trošku taký ťažký koncert. Bolo to úžasné a veľmi sme vďační, že sme takéto niečo mohli tuto zažiť. Pre všetkých milovníkov orgánovej hudby sú pripravené ďalšie koncerty, ktoré sa uskutočnia vždy v útorok v mesiacoch júl a august. Najbližší koncert sa uskutoční už 6. júla v Bazilike svätého Egídia so začiatkom o 20. hodine. Svoje umenie predvedie organistka z Rakúska. Futbalisti Partizána Bardejov mali uplynulý víkend odohrať prvý zo série prípravných zápasov. Prípravu na nový súťažný ročník mali odštartovať proti víťazovi 3. ligy Humennému, no štadión v Bardejovskej Novej Vsi ostal v sobotu bez pohybu. Sme nemali ešte káder, dostatočné množstvo hráčov sme tam nemali, takže bolo zbytočné tam ísť a síliť to. Tréner zhodnotil, že nie, radšej to nechajme. Tých prípravných zápasov nás ešte čaká dosť. Každý, kto sa aspoň trochu zaujíma o bardejovský futbal, je zvedavý, ako bude vyzerať nové mužstvo Partizána. Zmien tam bude dosť, takže určite bude množstvo komentárov. Podľa prvotných informácií mala zotrvať pôvodná brankárska trojica. Dnes už len dvojica. Chcel som tých troch brankárov, aby ostali, a Dušan Lugoč skončil. Sa rozhodol, aspoň nám to tak prezentoval, že ide do stropkov. Prezident klubu nechce vo vyjadreniach o zložení nového kádra predbiehať a zbytočne rozvíriť rôzne diskusie. Avšak sociálne siete sú plné otázok a ľudia sa pýtajú, ako bude vyzerať káder. Pán
Šimčík už tam bude, Mulík a z zadných radov počítame s Filipom Maníkom, s Lukášom Horvatom. Uvidíme, jak s Petkom Mirom pôjde ďalej. A je tam Pačeto, ktorý je zazmluvnený hráč. A Marko Lukáč. Ale hovorím, všetko vyskladá tréner podľa pozícií a podľa kvality, ktorú musia mať tí hráči. Bardejovčanom bude s určitosťou chýbať šikovný Brigant. Ten po dvoch sezónach mení bardejovské farby. Brigant tu odviedol kus dobrej práce, ale my sme hrali futbal aj bez neho, hrali sme aj s ním a teraz asi dostal, poviem aj možno aj lepšiu ponuku do tej Skalice. Viac o zložení nového kádra prezradí nadchádzajúci prípravný zápas. Už v sobotu privítajú Bardejovčania Vranov. O týždeň vycestujú do Humenného. Pokračovať budú 7. a 10. júla proti Snine a Lipanom a generálkou na novú sezónu, ktorá začne 23. júla, bude zápas v Michalovciach. Bardejovskí atléti majú za sebou prvý vrchol sezóny. Počas víkendu 19. a 20. júna sa v Košiciach uskutočnili majstrovstvá Slovenska dorastencov a dorasteniek. Atlétov neodradilo ani teplé počasie a v silnej konkurencii dorastencov zabojovali o kvalitné umiestnenie. Niektoré disciplíny boli fantastické. Musím povedať, že úroveň skoku do diaľky u dorasteniek to už veľmi dlho nebola. Veľmi dlho to bola fantázia. Prvé miesto 591, druhé 588. Som veľmi rád, že my sme nezaostali za týmito výkonmi. Tréner bardejovských atlétov sa netají tým, že cieľom bol zisk medaily. Na tú si ešte budú musieť počkať. Najbližšie k jej zisku bol Richard Hnatko. Skoku do diaľky skončil štvrtý, ktorý vo svojej podstate sa vrátil k atletike a trénoval pred Slovenskom nejaké 2-3 týždne s kolegom Pečeňukom. Ďaleko nebol ani Jakub Kuľka. V rozbehu zabehol osobné maximum 11 sekúnd a 28 stotín sekundy. Spomedzi 8 pretekárov mal vo finálovom behu najrýchlejší štart. S rozbehom som veľa spokojnejší než v finále. Rozbeh som troška ešte aj ku koncu vypustil, že by som mal sily na finále. S tým časom z rozbehu by mal medailu. V finále bolo katastrofálne, som sa hamím veľmi za to, lebo mal som tam na tretie miesto a oveľa lepší čas, aj dobre som sa cítil. Troška pripekalo, viac bolo teplejšie. Ani ostatní bardejovskí atléti za najlepšími veľmi nezaostali. Oštepárka Jana Knišová skončila 5. a trojskokárka Ela Olejárova sa umiestnila na 6. mieste. 6. skončila Ela Olejárova, teda mesiac, sme začali robiť trojskok. Myslím si, že v tej disciplíne sa našla. Nehodila som si osobak, ale bola som už blízko. Chýbal mi len meter. Jednou z medailových nádejí bola diskárka Petra Čupeľová. Tá súťažila cez bolesť chrbta. Pred dvoma týždňami na lige v Trnave sa jej niečo stalo s chrbatom. Cíti bolesti v krížovej oblasti. Snažili sme sa to dať do poriadku aj cez fyzioterapeuta. Dúfali sme, že tie kríže vydržia aspoň počas súťaže, ale nepodarilo sa. Ukázala, že má bojovné srdce, posledný pokus som hodila najviac. Tak skončila 7. Do posledného pokusu som sa snažila dať už všetko aj cez bolesť. Výborným výkonom sa na majstrovstvách Slovenska blísol bardejovský odchovanec Samuel Šima. Jednoznačne ovládol diskárskú disciplínu. Teší nás, že bývalý náš žiak, ktorý už je žiakom športovej gymnázia Košice, vyhral, stal sa majstrom Slovenska. Pri výškarskej dorasteneckej konkurencii, ktorá sa v Košiciach predstavila, najviac zamrzela neúčasť Vanekovej. Bardejovský športový klub by v prípade jej účasti bral zlato. Skoku do výšky prvé miesto bolo 159 cm, čo si povedzme, to je na doraz veľmi, veľmi slabý výkon. A verím tomu, že Tereza Vaneková má na to, aby to skočila. Je mi to strašne ľúto, keďže som mohla mať medailu a nebolo to na mne rozhodnutie. 6 rokov sa niekomu venovať a vždycky, keď máme ísť na vrchol, tak je vždycky nejaký iný šport prednejší. Keď pred 7 rokmi otvárali Thermal Park Šírava, jeho manažment netušil, že najťažšie obdobie príde kvôli nútenej odstávke celého rezortu. Ten bol uzatvorený od októbra minulého roku. Bolo to aj skrz technológie veľmi, veľmi náročné udržať tento kolos prevádzky schopnom stave, aby sme dneska mohli, ako vidíte, prijať prvých ľudí, aby to vôbec fungovalo. Veľmi sme zvažovali, či nechať pustený vrt, či ho odstaviť. Ekonomicky určite by bolo možno zaujímavejšie nám ho odstaviť, ale na druhej strane neviem, či by sme ho ešte naštartovali do takej miery, aby dneska to mohlo fungovať. Tak radšej sme ho nechali pustený a to teplo, ktoré nám tam ten vrt dáva, v zime sme použili na energiu
a sme vypli kotly a sme používali len teplo zo samotného vrtu. Tie čerpadla, ktoré mali ísť, išli a jednoducho tá technológia sa oveľa, oveľa rýchlejšie a bezbolestnejšie obnovila. Pri dodržaní všetkých epidemiologických opatrení s veľkým rešpektom, ale ešte väčšou radosťou sa pred začiatkom letnej turistickej sezóny podarilo Thermal Park otvoriť. Pred 7 rokmi sme 14. júna otvárali tento vodný svet a dnes znovu robíme taký reštart. Otvárame všetko kompletne, budeme poskytovať naše kompletné služby so všetkými programami, ceremoniálmi, tak ako to poznali ľudia vlastne z predobdobia pred covidu. Otvárame štvorhviezdičkový hotel, takisto náš dependence Residence Šírava bude hosťom plne k dispozícii počas celého leta. Thermal Park má kapacitu 500 návštevníkov. Dôležité je, aby sa pri vstupe netvorili rady. Pre našich verných zákazníkov chystáme úplne nový systém vernostných kariet. To sú dobíjateľné prepaid credit card, kde vlastne súčasť poskytujeme zľavu prvé 2 týždne júnové až 20% zdobitia tejto kreditnej karty. Pre všetkých zákazníkov chystáme ďalšie novinky, ako je napríklad rituál, muzikoterapia, tibetské misy v termálnom vonkajšom bazéne. Rozšírili sme takisto priestor odpočinkový pre wellness návštevníkov. Počas leta je dôraz kladený najmä na exteriérové aktivity. Vo vonkajších bazénoch môžu pri inhalácii výparov termálnej liečivej vody relaxovať aj post-covidoví klienti. Vytvárame bezpečný rezort. Väčšina našich zamestnancov už je zaočkovaná. Do letnej sezóny budú zaočkovaní všetci. A náš priestor, pretože je otvorený aj vnútorný areál, aj vonkajší areál, je dostatočne veľký na to, aby návštevníci si našli každý svoj kút, kde môže byť v pohode dostatočne vzdialený od ostatných návštevníkov. Voda je chlorovaná, tie výpary z vody takisto zabíjajú tie baktérie. Taká top aktivita je saunový ceremoniál vo fínskej saune. Samotná tá vysoká teplota vo fínskej saune zabíja a ničí tie choroboplodné zárodky. Do konca roka tu plánujú dokončiť prístavbu. Kapacita Thermal Parku sa tak zvýši až o 100 návštevníkov. Pribudne veľká ceremoniálna sauna, ale zvýšia sa aj kapacity masáží, vaňových kúpeľov či množstvo relaxačných zón. Nový Citroën C4, ktorý spája ten najlepší komfort a technológie už od 14 990 eur k dispozícii v benzínovej, dieslovej a elektrickej verzii. Citroën. There are many wonders that I can't comprehend. I know the magic when I hold your hand. A čo sme pre vás vykúzlili my? Super rýchly optický internet 300 za cenu 50 len za 10,90 mesačne na celý rok. Od UPC. We'll be right back.
Prišli sme tu v roku 1994 ako rodina, kde vlastne bol toto bývalý hospodársky dvor. A zámer môjho otca bol mať ranč, mať kone a robiť v Slovenskom raji agroturistiku. A tak vlastne nejak vznikla táto myšlienka, kde v podstate sme toto si prenajali a začali si budovať tu nejakú svoju cestičku a svoj život. Sme v srdci Slovenského raja. Na ranči pod Ostrou Skalou sa koná akcia, ktorá dáva turistike uprostred nádhernej prírody ďalší atraktívny rozmer. Hlavným iniciátorom je mladý manželský pár, ktorého ambíciou je ponúknuť nezabudnutelný divoký východ. Moja reakcia na tieto plány, ktoré tu máme, ja som z toho osobne veľmi nadšená, pretože myslím si, že široko ďaleko nie je podobný koncept, ako je toto zameranie, ktoré tu máme. Pre tento zámer sa nadchli aj rodičia hlavných aktérov a spoločnými silami pomáhajú vytvoriť unikátne westernové mestečko. V kulisách divokého západu tu ponúkajú možnosť skúsiť život na slovenskej farme s tradičným životným štýlom. Takže taká nejaká naša vlastná cesta, ktorú si razíme už niekoľko rokov a chceme proste prinášať tým hosťom niečo iné, niečo nezvyčajné, netradičné. Mimochodom, kedysi sa tu ťažili vzácne kovy a vzťah k koňom bol samozrejmosťou už od útleho detstva. Len rytierske súboje nahradili iné formy merania síl. Každá generácia na tomto ranči pridala niečo nové. Bude to platiť aj pre jej najmladšieho člena? Pevne veríme, že po nás toto žezlo prevezme, nakoľko sa jedná už o štvrtú generáciu, kde toto koniarstvo alebo prácu s koňmi začal môj starký, pokračuje môj otec, som tu ja v podstate a verím, že syn bude nasledovník. Naplneniu tohto zámeru iste pomôže aj to, že organizácia Košice Region Turizmus ho začlenila do projektu 52 zážitkov v Karpatskom regióne, znovu objavenie tradičných zvykov a zaužívaných pracovných postupov. Tento medzinárodný projekt je známy aj vďaka sloganu Go 52, víkendy plné tradícií. V duchu tých najlepších westernových zážitkov na tradičnej slovenskej farme sa o tom môžete presvedčiť aj sami. Stačí, keď v srdci slovenského raja zavítate na ranč pod Ostrou Skalou. Môže sa použiť takmer ľubovoľné drevo. Môžem použiť mäkké, tvrdé. Lepšie sa obrábajú tvrdšie dreva, to znamená buk, dúb, javor, jasen alebo ovocné dreviny, čerešňa, jabloň, slivka. Pre mňa skôr taký dúb, ten sa dobre opracováva, dobré výsledky, výborná kresba. Najprv som mal strach z toho, ale keď to človek vyskúša, príde na to, že to nie je to také ťažké a je to výborná práca s tým. Látka, ktoré používam, každé je trošku iné na inú misku, na iný výrobok. Tu mám polotovar, z ktorého vyrába misku. Je to bukové drevo, surové, takže pripravený polotovar. Uložím do skľučovadla, zatiahneme poriadne, nech to drží, aby nám to neuletelo. Najmä tie ovocné dreviny majú veľmi krásnu kresbu. Som z tých, čo zvykne odpočíva, takže som hľadal niečo také no, kreatívnejšie. No, toto sa vyvíjalo vždy viac a viac a to viac ich zaťahovalo do seba. Veľa som sa naučil sám, ale veľa mi dali iní ľudia pozorovaním, aj výrobkom, čo boli v minulosti, staré misky, staré taniere, čo boli vyrábané. Takže tá motivácia z minulosti jednoznačne je a o tom to je to výroba. Tokárstvu patrí dôležité miesto v projekte Go 52, víkendy plné tradícií. Dáva šancu pre umeleckú tvorbu v úzkom spojení s prírodou a učí pokore pred jej tajomstvami. Vďaka tomu toto dávne remeslo dostáva nový, moderný a nadčasový rozmer.
všetci sú unesení z tejto prírody a nevedia pochopiť, že takto blízko Košic je takýto kus, povedzme, raja. Vždycky som mal sen bývať a farmárčiť tu na Opatke. Vyštudoval som aj vysokú školu, agroturistika, rozvoj vidieka. Neberme to tak, že je to že iba práca, že musíme ísť zarábať, ale vlastne tešíme sa na všetkých návštevníkov a sme doma a bereme to ako takú rodinnú návštevu. Ukážeme im, ako fungujú včielky v úli, čo tam robia, aké majú napríklad zaujímavé povolania. Vy ste vlastne tých hostí doviedli priamo k úľom a to je veľmi vzácne. Áno, je to taký adrenalinový zážitok. Toto je matka. Kto si chce skúsiť, môže si vyskúšať chytiť rámik do ruky. Aký je to pocit? Skvelý. Musím byť v prírode, mne to ináč nedá. Musím mať zvieratá, musím mať slnko, nejakú záhradku, kvety, že takto musím mať to spojenie s prírodou. A to dozdávate aj ďalším? Áno. Máme zo pár zvieratiek, také maličké, hospodárske, môžu si ich nakrmiť, pohladkať a tak sa vybehať, vyventilovať na čerstvom vzduchu v peknej prírode. Ukážeme im, ako vyrábame sviečky zo včelieho vosku, ako vyrábame iné produkty a môžu sa aj sami vyrobiť sviečku, aj si ju nechať na pamiatku. Celý deň sme vlastne celá rodina spolu, tak tým je to tiež veľmi dobré. Preto sa nám tiež ten náš život páči. Tak nech sa darí. Ďakujeme. Vyberáš si vysokú školu? Hľadáš spojenie atraktívneho študijného programu a široké uplatnenie v praxi? Rozhodni sa pre Vysokú školu medzinárodného podnikania ISM Slovakia v Prešove. Európsku kvalitu vzdelania nájdeš aj doma. Viac na webe ismpo.sk. Tvoja cesta k úspechu má meno ISM Slovakia v Prešove. Prihlášky na štúdium v prvom kole posielaj do 30. júna. Vďaka vašej pomoci v jarnej zbierke pre arcidiecéznu charitu Košice môžeme naďalej pomáhať ľuďom v núdzi a chrániť ich životy aj v ťažkých časoch koronakrízy. Ďakujeme. Veríme, že nezabudnete na nás ani v rozhodovaní, komu venovať 2% svojich daní. Viac informácií vo vašich farnostiach a na webe charita.ke.sk. Hľadáte modernú a efektívnu reklamu? Využite možnosti, ktoré ponúkajú elektronické LED panely. Vašim nápadom dáme podobu, vďaka ktorej oslovíte tisícky zákazníkov. Ponúkame atraktívne a cenovo priateľné riešenia pre všetky typy podnikania. Nájdete nás už aj v Trebišove. Neváhajte kontaktovať nás buď mailom alebo telefonicky. LED panely Trebišov,
s nami zažiarite. Túto reláciu vám prináša váš veľkoobchod s rybárskymi a športovými potrebami Sports SRO. Vítajte pri sledovaní rybárskej televízie. Máme obdobie hlavného lovu rýb, to znamená, patrí tam aj prívlač a práve na prívlač sa pokúsime niečo uloviť tu na váhu s Jarom Petričkom. Jaro, ako to bude? No, budeme sa sústrediť asi na lov jalca. Jalec je asi taká najrozšírenejšia ryba v našich vodách, ktorá sa chytá takmer celoročne na prívlač, dokonca pretekári na nej teda bodujú, pokiaľ to nie je priamo pstruhovka. A ukážeme si niečo okolo prívlači na jalcov, na tých menších jalčekov, možno na väčších. Uvidíme, čo sa nám podarí chytiť a skúsime to tak ukázať všeobecne, aby aj jednoduchý laik vedel tieto ryby pochytať. Niečo popoludní, nejako slnko poriadne praží. Nebolo by lepšie ísť na ryby nejako večer, alebo... No, aktivita samozrejme ráno a večer je vždy lepšia. Ale jalec niekedy využíva aj prehriaté plitčinky, hlavne tá malá rybka, kde by sme ju mohli skúsiť uloviť. No a tým, že je jej hojne, tak rátam, že by sme mohli chytiť aj za takéhoto úpeku celkom peknú rybu. Ty si tu bol trénovať včera, povedz, čo sa ti podarilo chytiť? Tak samozrejme, keď som sa dozvedel, že sem ideme, tak som nechcel ísť na blink, tak som zase vybral, aby som teda vedel, ako vyzerá voda, či je možnosť niečo chytiť. Tak som si skúsil nejakých malých jalčekov, potom som sa zabrodil s wobleríkom, že skúsime väčšieho. No a podarilo sa mi vyťahnuť taký sumček do 80 cm na desinku silon, tak to bola celkom zábava. Vieš čo, dobre, ja sa teším, čo sa ti podarilo loviť dnes, takže ja ťa nechám a chod do vody. Poďme na to. Podberaček si vezmem, keby bolo treba. Aj, ďakujem. Napriek tomu, že jalca je väčšinou všade hojne, je táto ryba veľmi, veľmi plachá. Čo znamená, že k vode treba prísť veľmi potichučky, keď tá ryba u vás vie, už je nekludná, už sa ťažšie chytá. Samozrejme, dá sa chytať po prúde dole, proti prúdu, využiť prúd na rotačku. My si skúsime všetky tieto hody. Ideme loviť na drobnú rotačku, skúsim pár hodov dať s prúdom dole. Potom využijeme prúd na roztočenie a nejaké tie hody skúsime dať proti prúdu. Takže prvé hody urobíme proti prúdu, čiže s prúdom pôjdeme s rotačkou dole. Treba točiť troška rýchlejšie, aby sa vám ten lístok roztočil tým, že idete dole prúdom. Ryba to niekedy chce úplne inak, ako by ste si to vypredstavovali. Takže nie vždycky. Ten záber príde vtedy, keď ho očakávame. Vidíme, že zatiaľ prvý hod bez kontaktu. Skúsime do trošička hlbšej vody. Špičku dávam zámerne hore, aby sme nástrahu ťahali niekde pod hladinkou. Ryby nechcú nejak veľmi rýchle ťahanie. No, teraz skúsime dať pár hodov priamo do toku. A teraz využívame vlastne prúd na roztočenie nástrahy. Nástrahu ťaháme strašne pomaličky, lebo tým, že je to rotačka, prúd sa do nej opiera a pracuje. Aj napriek tomu, že ťaháme, jak ste si všimli, podstatne pomalšie, ako sme ťahali pri tom, keď ideme s prúdom dole. Pre rybu ten moment prekvapenia je veľmi, veľmi dôležitý. Veľakrát ten jalec zareaguje priamo pri dopade, pri tých prvých hodoch. Keď je prekvapený, keď tá nástraha mu tam padne ako nejaký chrobáčik, troška za ťažšie hádže, lebo lieta paperie, čo všetci privlačári vedia, že to je stopolov nešťastná vec.
No, presunuli sme sa o pár metrov ďalej, čo niekedy spraví veľmi veľa. Zatiaľ sa stále pokúšame uloviť nejakého jalčeka z plitčiny, kde by sme očakávali, že sa budú vyhrievať. No, tuto sme úspešní zatiaľ neboli. Zasa dáme nejaký hod do prúdu. Na plážičke sa nám nepodarilo urobiť záber, nakoľko tam ryba není. Skúsime sa presunúť do hlbšej vody, skúsime dať malého voblerika, skúsime tú rybu nájsť niekde pri prúdnej vode, v hlbšej vode. Verím tomu, že sa nám nejaký záber určite podarí. Takže skúsime zmeniť nástrahu, dať sa do hlbšej vody a vyskúšame iný spôsob lovu. Ideme dať menšieho voblerika, potápavého, z toho dôvodu, aby sme s ním ďalej dohodili, aby ten moment prekvapenia bol ďalej. Je to drobučký wobler, ktorý má pomalší, mierne trasivý chod. Skúsime s ním preloviť okolie tejto prúdnej vody, zadržať ho trošička vo vode, aby nešiel rýchle. Skúsime vyprovokovať rybu, aby sme nejaký záber dostali. Použili sme drobučky, potápavý wobler zlatej farby. Myslím si, že tých nástrah je veľmi veľa, nezáleží presne na tom. Treba hádzať to, čomu veríte, do čoho máte nejaké kontakty. Včera sa tento woblerík osvedčil, vyskúšame, či sa dneska niečo zmenilo. No, asi sme zapreli. No, niečo sa podarilo zapať. Otázka, čo to bude? No, ten ťah je väčší, ako sme čakali, takže na tú desinku silom sa zase potrápime asi trošička. Ale budem sa snažiť tú rybu vybrať len preto, aby sme videli, čo to je. Aby sme videli, že aj na drobné nástrahy a na tenučký silon sa dá zdolať aj pekná ryba. No, môže sa stať, že bude nad naše, nie schopnosti, ale nad našu výbavu, ale urobím všetko preto, aby sme tú rybu aspoň videli. No, vzhľadom na to, že tá ryba sa stále drží na mieste, zvyknú takto bojovať dva druhy, buď mrena, ktorá vie byť veľmi silná, alebo bohužiaľ aj ten sumček, ktorý keď by sa nám dostal do toho prúdu, tak s týmto silónom a odoberá sa nám tam, s týmto silónom ho určite nevyberieme. Bohužiaľ, a je to preč. Mrzí ma to, vzhľadom na prekážku vo vode nebola šanca tú rybu zadržať s touto výbavou ďalej. Pokiaľ by sme našli oslízený silón, tak to zrejme bol sumček. Svistu není, no nevadí. Skúsime zapať ďalšiu rybu. Oberieme páperie. Toto sú vždycky tie najväčšie ryby, ktoré nám zaberú a nevidíme ich. A postupom času rastú, až sú nakoniec vaše životné. Napriek tomu, že ju nikto nikdy nevidel. Ale pokúsime sa urobiť ešte nejaký záber. Vidíte, že sa snažím hádzať do brehu druhej strany, kde predpokladám, že vzhľadom na to, že je slniečko, že je teplo, že tá ryba je ešte poschovávaná v brehoch. Po každom hode je dôležité obrať páperie, ktoré prekáža chodu a navyše jeho vidno na silóne. Ryba to veľakrát postrehne. Dobre, skúsime trošička hodiť na iné miesto. Opäť teda toho páperia tu máme veľa. Skúsime hodiť tú nástrahu pod strom.
Veľakrát ryba čaká pod stromom, bere všetko, čo z neho spadne. No, záber bol razantný. Bolo to na otvorenej vode. Snad túto rybu dostaneme. Rozhodne není tak veľká ako tá predtým. Tuto by som tipoval, že by už mohlo ísť o jalčeka. Pretekári mi odpustia, že nemám podberák na chrbte na magnete a že sme není vystrojení úplne, ale v tomto letnom počasí ideme tak sa zahrať. Rybu si pozrieme. No, celkom slušný jalček, jalec je všežravá ryba. A ako športová naozaj veľmi, veľmi vďačná. Nebudeme ju vyberať von z vody, nech ju netrápime. Nechytáme ju so suchými rukami zbytočne. Pokiaľ no, je chytená, nejde poblíž. Nehambite sa použiť peán na to, aby ste jej neublížili. Je vypatá. A môžeme si skúsiť urobiť ďalší úlovok. Najlacnejšia zavážacia loďka Bideliner. Dosah až 500 metrov. Ovládanie z jednej ruky. Spoľahlivo a ticho vyvezie krmivo na lovné miesto. Pozor, predají aj zvýhodnené sety. Loďka plus sonar. Sportex. Jediné prúty s 10-ročnou zárukou. No. Tak, pozrime sa na to. Nahodím dlamožnosti do druhého brehu. Tým, že zatiaľ idem s prúdom, snažím sa dotáčať silom, aby som nemal oblúk. Stále vlastne ten woblerík splavujem. Ako náhle začnem využívať prúd, tak točím menej a menej. A teraz cítime, že ten woblerík pracuje sám. Na špičke je vidno, ako sa trasie. Teraz není potrebné s ním vôbec nič robiť. Len udržiavať a rozlišovať, kedy je to dno, kedy je to ryba. Samozrejme sa stane, že zachytíte aj nejakú prekážku na dne, lebo vlastne kopírujete dno. Teraz týmto činom ťahám vlastne woblerík proti prúdu. Takže on sa dvíha hore veľmi, veľmi pomaličky. Niekedy aj zastaviť, tá ryba má rada, keď prenasleduje nástrahu, vy zastavíte, zasa sa potiahne troška. Vtedy tie zábery veľmi prichádzajú. Môžeme si to ukázať, že nehodím proti prúdu, aby som nemusel točiť. Hodíme hneď. Očistíme troška zasa od páperia na strahu pre väčšiu dôveryhodnosť. Posuneme vyše. No. Takže nahodíme priamo po prúde. Teraz špičku len dvihnem a už len udržiavame. Teraz ten woblerík kopíruje dno. Malinkým točením môže pomôcť, pokiaľ povolím, on sa zastaví, zasa pritiahneme. A na špičke človek čaká, či príde dajaký záber. Keď cítime, že sme na dne, že zapierame, potiahneme trošičku. Toto je pre rybu veľmi, veľmi atraktívne, lebo tá nástraha teraz sa vo vode chová, ako keď malá rybka sa snaží plávať proti prúdu a moc jej to nejde, proste s vypätím síl ide proti prúdu. A vtedy ju ten dravec dokáže veľmi ľahko uloviť. Takže vždycky rozmýšľať, že čo tá nástraha robí a čo vlastne vy s ňou chcete robiť, aby ste tú rybu upútali. Jaro, ukázal si nám, ako sa to robí, skrátene a dobre vysvetlený lov na hrotačku a samozrejme lov na malého woblera, krátke zhodnotenie. Tak priznám sa, čakal som viacej aktivity drobnej ryby, čo keď sa chytá na plážičke, tak pochytá človek za 10 minút 10 rybičiek, čo sa nám dneska nepodarilo. Škoda tej nezdolanej ryby, jak som hovoril, tá je vždy najväčšia.
No a troška som sklamaný, ono to vždy tak býva, že keď si človek ide zachytať ťahá, keď potrebuje zrovna zachytať, aby ukázal, ako to ide, tak to nejde tak, ako by chcel. No ale už taká je rybačka, o tom toto je. No a na záver ešte jedno nepísané pravidlo. Najväčšia ryba príde vtedy, keď ju najmenej čakáš. Aj my sme sa dnes vybrali na Jalce a zaplo sa nám nevieme čo. Ďalšie pravidlo na to nadväzuje, že rybu, ktorú nezdoláš, už sa nikdy nedozvieš, aká bola, takže mohla byť taká, akákoľvek. No ale super, ja ďakujem Jarovi a želáme mu, aby sa mu v rybačke darilo. Ďakujem za inštruktáž, majte sa dobre. Túto reláciu vám priniesol váš veľkoobchod s rybárskymi a športovými potrebami Sports SRO. Teda? Objavte nový Citroën C4, ktorý spája ten najlepší komfort a technológie už od 14 990 eur k dispozícii v benzínovej, dieslovej a elektrickej verzii. Citroën. I can't comprehend. I know the magic when I hold your hand. You are the miracle that I can understand. A čo sme pre vás vykúzlili my? Super rýchly optický internet 300 za cenu 50 len za 10,90 mesačne na celý rok od UPC. V dnešnom dialogu mám tu hostia Paľa Regendu, chlapca, ktorý prerazil v Michalovskej hokejovej extraligovej Dukle. Ďakujem za pozvanie. Ty si prešiel mládežnickými kategóriami Michalovskej mládeži, potom si bol aj v Dukle Trenčín a následne si išiel do Fínska či do Švédska? No áno, v Michalovciach som bol, sa mi zdá, až do dorastu, kde ma celú dobu mal pán trenér Maťo Stripaj, za čo veľmi pekne ďakujem. A potom som mal som ponuku ísť do Spiske Novej Vsi, do dorastu, kde som hral aj dorast za juniorku. No a s Tamať sme mali potom, bolo tak jeden rok, že 18-ka hrala aj proti juniorkám, čiže tam som odohral nejaké tie dobré zápasy a bolo také šťastie, že práve sa im niekto zranil v tej 18-ke, čiže ma tak ako keby po zápase ma hneď zobrali o rok starším chalám do projektu do 18 rokov. A no a tam som dokončil tú sezónu. Potom som prišiel na play-off naspäť domov, kde sa nám podarilo postúpiť do najvyššej extra ligy v doraste. No a na to rok som bol zase v projekte v 18-ke s svojou vekovou kategóriou, to bolo v Bratislave a
Potom som odohral playoff v Trenčine, kde sme získali zlato s dorastom a striebro s juniorkou. No a po tejto sezóne som ešte mal možnosť a ako veľmi som rád, že som dostal šancu byť reprezentovať na majstrovstvách, čo boli na Slovensku do 18 rokov v Poprade a Spiskej. Čiže toto a po týchto sezónach som odišiel na 3 roky do zahraničia. Do Fínska, do Švédska? Áno. Dva roky do Švédska a posledný rok do Fínska. Ja som zabudol v úvode povedať, že ty po výbornej tejto sezóne v Dukle Michalovce, po fantastickom playoff, kde si v podstate v každom zápase skoroval, to bolo niečo nádherné. No, boraj by. Takmer si sa prebojoval až na majstrovstvo sveta. Chýbalo k tomu naozaj iba kročík. Ako si na to obdobie, na tú prípravu pred majstrovstvami sveta spomínaš? Tak ja som hlavne trošku taký sklamaný, alebo taký, že som zo seba nedal, si myslím, že maximum, lebo myslím si, že nepodával som na tých zrázoch, na tých prípravných zápasoch v repre, si myslím, také výkony ako tu, v Michalovciach. Predsa je to, áno, je to reprezentačné, je to iné nasadenie, iné tréningy, iní hráči, hej, iný systém, ale zhodli sme sa, že aj s vedením, čo tam bol pán Šatan a spolu mi hovorili tiež, že v Michalovciach to bolo trošku iné. Čiže preto aj my povedali, že idem domov, lebo tam chýbali nejaké tie ešte výkony, čiže ja som veľmi rád, že som tam vôbec mohol byť. Hej. Je to veľká skúsenosť, hlavne akí chalani tam boli, vidíte, že teraz hrali fakt, myslím si, že perfektný hokej. A je to veľmi dobré, že môžem tam prísť a vidieť, ako veci robia nejakí iní chalani, ako sa pripravujú na tréningy, ako regenerujú, čo robia počas tréningov, na ľade, na sucho, proste celý ten cyklus. A ja som veľmi rád, že som tam mohol byť, že som mohol spoznať trénerov, akí sú tam. A ako je to škoda, že mi to nevyšlo, ale tak nerobím si z toho nejakú veľkú hlavu, keďže ja som tam akože nešiel s tým pocitom, že by som tam patril, alebo že som tam bol. Ja som hlavne ďačný, že vôbec ma tam vybrali a že som tam išiel. Na tých majstrovstvách sveta, čo prebiehali, aj tí experti v televízii stále hovorili, že vlastne, že chýba tam hráč, ktorý by pred bránkou robil tú čiernu robotu, presne tú tvoju robotu, v ktorej ty si vynikal v play-off, proste, že svojim telom kryl to pred brankoviskom a ja si myslím, že svojím spôsobom si tam chýbal. Ale jak si povedal, proste možno, že ti nevyšla príprava a Ten dvojzápas s Rakúšanmi mi celkom vyšiel, ale tak potom už keď sme prišli proti tým Čechom, čo už to je fakt iný level. Aha. A ja som už po zápase som bol sám na seba ako taký kritický, že fakt toto nebol môj zápas ani jeden ani druhý, kde bolo aj to ihrisko menšie, ale tí chalani boli proste rýchlejší, silnejší, čiže myslím si, že ešte mám na čom pracovať a tak čo tam ešte bolo? Že To brankovisko, ja som hovoril. Áno, tak myslím si, že tréneri asi, myslím si, že oni vedia, čo robia a oni si pripravujú ten tým, čiže myslím si, jasné, že oni mali nejaké určité dôvody na to, aby tam zobrali nejakých iných chlapcov a myslím si, že aj tam boli chalani ako Pavel Skalický, Miloš Kelement, to sú tiež veľkí hráči, ktorí sú pred brankovom priestore, čiže myslím si, že oni sa asi možno pravdepodobne rozhodli správne, čiže ja nemôžem hovoriť ani slovo. Ty si sa vlastne, premostíme sa naspäť do Dukly Michalovce, ty si sa vlastne pre touto sezónou vrátil do Michaloviec. Dovtedy si stále pôsobil v juniorských súťažiach, či to bolo vo Fínsku, uh-huh, alebo vo Švédsku. Bol to veľký skok, veľký prechod. Nebral si teoreticky, že nedostaneš príležitosť v extraligovej Dukle, hlavne s tým, že aké ambície proste malo mužstvo, respektíve vedenie a že stále nakupovali nových a nových hráčov. Nemal si trošku pochybnosti? Tak ja som sa s pánom Chudým už teda rozprával. Áno, som sa ešte sezónu predtým o tom bavil, ale tak sme si povedali aj s môjim agentom, že to zahraničie bude asi lepšia cesta.
Za čo si myslím, že som veľmi rád, že som tam išiel, lebo fakt tá sezóna ma posunula ďalej a pred touto sezónou som dlho nemal žiadne pôsobisko, keďže aj tá korona, aj som už musel ísť do toho mužského hokeja a myslím si, že je to celkom ťažké sa tam dostať, no a tak som si povedal, veľa ľudí ma presvedčalo, že či mám ísť von, že nemám to dostávať, že mám ísť preč. A ja som si tak povedal aj s niektorými akože mojimi blízkymi priateľmi alebo ľuďmi, že bude to asi správna cesta. No a keď tu bol ešte pán tréner Chudý, tak tiež som myslím si, že som hral veľmi, veľmi veľa, ale aj po príchode trénera Valtena si myslím, že si ma veľmi obľúbil, čo aj tak v kabíne chodia také smiešky z strany chalanov, čiže ja som aj veľmi rád, že on tu je a aj preto to je jeden z dôvodov, prečo tu ostávam ešte jednu sezónu, lebo verím, že spolupráca s trénerom Valtonenom a s Duklou bude úspešná. Áno, alebo tak prospešná pre mňa. Ja si spomínam, pár rokov dozadu, presne so Stripajom som sa rozprával, no pár rokov, to už môže byť 10 rokov dozadu a taký nahnevaný bol, že proste hovoril, že Mašlanka, vtedajší, aj terajší šéf mládeže, proste, že tlačí na nás, aby sme vychovali nejakých reprezentantov a ja mu hovorím, koho? No povedz mi, koho? V Michalovciach, v Michalovskom prostredí, proste, že to je prakticky veľmi ťažké, tak Stripaj, tak mi to tak smutne hovoril proste, že nevidel svetlo na konci tunela. A ty si vlastne teraz dneska reprezentantom, RC reprezentantom, si prerazil si v extraligovom mužstve v Michalovciach. Ja priznám sa, ja som vyrastal v pozícii, keď Michalovce hrali celý čas prvú, respektíve druhú hokejovú ligu. A niečo také, že tu sedí 20-ročný Michalovčan, ktorý hrá extraligu, to bolo nemysliteľné. To bolo proste nemysliteľné. Ja si pamätám aj Iriša Šechného, a to je proste ikona Michaloviec, aj z slovenského hokeja, a on rovnako proste dokázal preraziť v Košiciach až ako 24-ročný hráč. A ty vlastne máš teraz 21 rokov a asi extraligový hráč. Hej, no ja si myslím, že vtedy bola trošku iná doba, aj pre tých mladých chalanov, lebo aj tí proste teraz starší hráči, ako neviem, bol Bartánus a Mašlonka, a títo tiež hovorili, že proste niektoré veci, ktoré si napríklad my mladí dovolíme teraz, za ich éry by dostali aj možno facku alebo niečo, hej, od starších, čiže je to iné, ale aj k tomu, že mladí chalani, ja si myslím, že tu je veľa aj teraz momentálne mladých chalanov, ktorých aj vidno v tých mladších reprezentáciách a akože ich stretám na štadióne, čiže ja tiež to vidím. A Hajník napríklad. Áno, ale ja si myslím, že Michalovci asi tá najväčšia chyba, že chlapci po tej strednej škole a po tom doraste potrebujú, alebo väčšinou asi chcú ísť na vysokú školu a práve to, že Michalovce nie je tá vysoká škola, to skoro žiadna, problém. Preto všetci chalani odchádzajú a väčšinou, keď odchádza preč, tak myslím si, že tak. Už aj väčšinou Presne končí tak. S hokejom a viem, že ešte ja keď som bol mladý, malé decko, tak tiež sme chodili pozerať na chlapcov a veľa z nich bolo fakt, že veľmi dobrý hokejistov, len bohužiaľ museli buď skončiť, alebo hrali len za univerzitu na vysokej škole, lebo nie je tu priestor, alebo není tu žiadna vysoká škola, kde by ste mohli študovať. No a takisto si myslím, že pre tých mladých chalanov v dnešnej dobe tiež tie peniaze, asi keby že hrajú niekde, tak nie sú najlepšie a myslím si, že z toho ani nevyžijú, čiže radšej si zvolia to, že pôjdu na vysokú školu. A Ja sa stretávam s kolegami, s kamarátmi, ktorí proste hovoria, že byť hokejistom, že to je úplne jednoduché, proste, že čo to je zarobiť 2-3 tisíc eur. A ja mu hovorím, no ale však to je svojím spôsobom dobrodruh. Presne tak, no. Lebo tú výplatu má 6 mesiacov v roku, niekedy ani toľko nie. Niekedy sa podpíše v novembri, v októbri. Vo februári je už po sezóne a nový angažman bohvie kedy získa. To je ten ideálny scenár, keď sa de facto nezraní. Mm-hmm. Už malo kedy kluby podpisujú na celú sezónu. A nikde nie je napísané, že budeš hrať extraligu. Môžeš hrať niekde prvú ligu za naozaj 800 eur. No áno, to vravím, že hlavne viete, no hráte to od malého detská, rodičia fakt do toho dajú veľké peniaze, lebo však aj ja viem, ak sme sa aj moji rodičia stále trápili, že každý rok som vyrástol, nohami vyrástla, tak jedné korčule stojí koľko? 400-500 eur.
Áno. A to sú ešte nie tie najvyššie rady, hej, hokejky takisto, máte jedna hokejka minimálne 100 eur. A keď máte mať za sezónu 5 hokejok, tak s týmito platmi, čo tu majú rodičia, tak si myslím, že je to aj ťažké v tomto smere, no ale tak, čo sa dá robiť, no. Tvoj striko, Radu Regenda, ano. Je rovnako ikona michalovského hokeja. Ja som ho zažil ešte v starej ére Petra Pindiara, Martina Tymka. Ty tú éru si nemôžeš pamätať, ale to bol fantastický hokej a on tam hral v prvom útoku. Pamätáš ty si ho vôbec? Ja si pamätám nejaké zápasy, keď tu hral Rado, bol kapitán. Viem, že hral Zalužický, Maťo Stripaj, títo si ešte pamätám, ale to len tak matne, že fakt, že si len pamätám, že hrali hokej a že som chodil na nich pozerať. On sa vtedy vrátil z Francúzska a dodnes mnoho chlapcov, trénerov, aj trénerov mimo Michalovie, čiže nie len z michalovského prostredia, mi proste hovoria, že Rado bol najlepší kapitán, akého proste zažili, lebo vedel nakričať, vedel tomu, čo stmeliť. Spomínam si, ak raz za mnou prišiel, ja som vtedy bol v správnej rade hokeja a povedal proste, že chlapci predali zápasy nejaké. Marek, to musí všetko preč, tu my 12 musíme tú sezónu dohrať a bol tak správne nasrdený a proste obrovské srdce, ktoré on proste tomu hokeju dokázal dať. A ja si myslím, že on ešte aj stále dáva, lebo presne tak, ja trénuje deti. Trénuje dorastencov s trénerom Králikom a poznám aj tých chalanov, však poznám aj keď som tam bol, tak on tedy trénoval tiež, keď som bol asi v juniorke, tak on trénoval dorastencov, sa mi zdá. Poznám aj tí chalani sú takí, sem tam, že sa ho trošku boja, lebo viem, že Radovie by taký trošku... On zažil, vie trošku aj vybuchnúť, ale... On zažil trénera fajta, to bola iná. Áno, ale zase myslím aj si, že on je aj taký, že vie aj posrandovať, vie byť milý, vie aj byť proste niekomu pomôcť a to patrí k tomu. No, ja som tiež taký, že proste keď som na rade, tak som iný človek, ako keď som mimo ľadu, hej. A preto aj veľa chalanov napríklad nemá rádo proti mne hrať, lebo proste som taký, no. Je to také, je to proste šport a tá rivalita a to, čo je v hokeji, to je proste iné ako v reálnom živote. No. A on si myslím, že to on prenesol aj do trenerského hľadiska, lebo viem, že aj tam sem tam si pokričí veľmi rád. Ale tak horia chalani, že je z ním veľká sranda, čiže to tak kompenzuje. Čiže aj ti poradil? Mal si to ľahšie? Lebo s menom Regenda na chrbte, bola to pomoc, alebo bola to skôr taká morálna záťaž? Neviem, ako to myslíte, ale tak, no, tak meno. Tak, keď som bol malý, to nikto neriešil a keď som prišiel teraz tu, tak to bolo tak, že pán chudý, ja neviem, či ma vôbec poznal, alebo možno ma poznal len, že som tam trénoval cez leto, hej, a tréner Valtonen ma už vôbec nepoznal, čiže si myslím, ale že... Ale už len to, že mal si proste vzor vo strikovi, vedel si proste, že... A to niekedy spraví strašne veľa. Hej, to je určite áno. A ja napríklad by som pre mňa ani hokej nezačal hrať, kebyže není Rado. Ja mám tiež brata Rada, ktorý hral, myslím si, že on do strednej školy potom prestal. Čiže tiež by som možno ani kvôli tomu hokej nezačal hrať, keďže by napríklad rodičia by nechodili pozerať na hokej, alebo proste tak. Čiže je to tak, no. Táto sezóna ste zahrali v play-off fantastické zápasy proti Dukle Trenčín. Trošku aj so šťastím ste cez nich prešli. Potom prišiel Poprad a tam už ako keby trošku došli síly. Bolo cítiť aj tých veľa zápasov s Duklou Trenčín? Určite. Už v nohách, lebo už prvé zápasy ste ešte vyhrali 2-0 a potom už bolo vidno, že už trošku ako keby aj šťava došla. Však predsa aj ten prvý zápas bolo 4-0 a nakoniec sme vyhrali 5-4, hej. Áno. Čiže ja si myslím, že aj my sme sa akože všetci sa na tom zhodli, že my akože Michalovci, že sme dostali najhoršieho alebo najťažšieho súpera do prvého kola, lebo tie ostatné mužstva prešli celkom hladko, viete, 4-0 alebo 4-1 a tak, hej. Proste Trenčín je stále Trenčín. Áno, myslím si, že áno, Trenčín, aj keď možno nevyšla tá základná časť tak dobre, tak ale proste stále to je Trenčín, ktorý je každý rok v tých popredných priečkách a si myslím, že stále to bude ten Trenčín, majú tam dobrých trénerov a myslím si, že aj veľmi dobrých hráčov, čiže veľmi nás potrapili, no a niekedy mi už to bolo tak, že by sme ešte náhodou nakoniec neprehrali, ale tak bojovali sme to s chalanmi a bohužiaľ, no, my s Popradom sme túto sezónu hrali fakt veľa zápasov a myslel som si, že cez Poprad by sme mali ľahšie prejsť, no ale ako asi
to bolo aj vidno, no aj trošku tá taktika nám tam niekedy nesedela a myslím si, že nám už aj došli sily, keďže veľa hráčov tých prvých lineách bolo vyťažovaných, čiže tam už potom aj došli sily a Poprad, čo mal ľahšiu sériu predtým, tak nás ukorčuľoval, bojoval. Dobre. Teraz spýtam sa ťa. Máš 21 rokov. Prakticky si dosiahol to, čo mnohým chlapcom sa podarilo v 30-tke. Si v extralíge, si v reprezentácii. Nemáš trošku... Nebojíš sa, že sa uspokojíš? Že prestaneš na sebe pracovať? A hlavne mám pocit, že tu my ľudia na východe, na Zemplíne, vieme sa uspokojiť a to je začiatok konca. To poznám aj sám na sebe. Ja si myslím, že ja taký nie som a myslím si, že ľudia, čo sú okolo mňa, tak vedia, že proste dám do toho maximum, či sa týka už akože mimo ľadu, mimo akože spánok, strava a takéto veci a aj teraz mám momentálne letnú prípravu, čiže aj teraz... Z basketbalu si prišiel? Áno, bo dneska som mal taký voľnejší deň, čiže sme si s chalami trošku zahrať basketbal na hodinu a pol a som odišiel rozbitý z toho, hej, lebo predsa hodinu a pol behať je tiež makačka, no ale tak... Ja si myslím, že... Nie, že by som to akože sa uspokojil, ale tak... Určite treba sa aj trošku uspokojiť, že dobre, bolo celkom fajn, ale tak ja si myslím, že nie som ten typ, čo by si povedal teraz, že by som... Falošná skromnosť neprišla, že... Ako ja nie som ten typ, že by som si teraz povedal, že dobre, tak som už niečo dosiahol. Ja si myslím, že som stále ešte nič nedosiahol, hej. Myslím, akože niektorí ľudia povedia, že vyšla mi sezóna predsa, je to sezóna, kde by som... Ako myslím si, že by som chcel trošku inde aj. Myslím si, že bodovo, určite áno, určite áno. Že stále ešte toho dosť predo mnou, čo si myslím, že ešte som preto nič nedosiahol a takisto aj v tej repre. Bol som tam, no bol som len na prípravný zápas, nedostal som sa na majstrovstva, čiže stále je to také, že bol som tam, ale nie som, čiže... Ja hoď ako veľký fanúšik Dukly Michalovce, ja dúfam, že bude, že to není pre teba konečná. Ako... rád by som ťa tu videl, keď budeš mať 35 rokov, že sa vrátiš ako Radivojevič alebo ostatní chlapci do svojich rodných klubov, ale no, aby si nezaspal na Vavrinoch. No to myslím si, že ako dúfam, že sa to nestane, no a mám aj hlavne takých ľudí okolo seba, čo mi to tiež hovoria a mi to prizvukujú, čiže dúfam, že tak to nebude a hlavne ja preto robím všetko, že by to tak nebolo, no tak... A túto sezónu vidíš ako? Ostal tréner? Áno, ostal tréner, to je hlavne, to je tá dobrá správa, lebo fakt ten tréner Valton je fakt dobrý tréner a tak majú teraz, pred sezónou to bolo iné, lebo vtedy si skladal tým pán Chudý, teraz si to pán tréner Valton stáva od základov on. Bude trošku mladší káder, čiže myslím si, že aj tá taktika bude trošku iná, ako to bolo tento rok. No a myslím si, že... Je podpísaný Hajník, Michalovčan. Áno. Aj sú mladí, napríklad Hajník, Kukuča, Lačný. Mašlonka ostáva. Mašlonka, áno, ostáva. Chalupa tiež mladý, takže ja som mladý, čiže máme celkom zatiaľ momentálne mladý tým, čiže bude to trošku také agresívnejšie, také mladšie, takže ja sa veľmi teším a určite tu bude veľa konkurencie, kde... To nás posúva dopredu, že budeme mať aspoň takú súťaž na tréningu, takže aby sa vôbec dostal do tej zostavy, takže ja som veľmi rád a sa teším na ďalšiu sezónu. Dobre, Rado. Ja som dneska od jedného od zákazníka, či Paľo, pre mňa stále budeš malý, Rado. Ja som dneska dostal od zákazníka jedno šampanské, ja som rozmýšľal pre Boha, kde ja ho vypijem, kedy ja ho vypijem, tak asi až na Silvestra, ale potom som si pozrel, že je oranžové, ako Dukla Michalovce a dneska, že budem mať teba. A vzhľadom na to, že sme skončili tretí, čo bolo nemysliteľné. Nech sa páči. Pred pár sezónami. Už len to, že hráme extraligu, je niečo neskutočné, si tu autom, takže dám ti iba trošku. Ďakujem. Takže ešte raz by som k veľkému úspechu Dukly Michalovce. Ďakujem pekne. K tvojmu osobnému úspechu zablahoželal a hlavne
nezaspí, neuspokoj sa, lebo my, východňari, máme tú vlastnosť, že vieme sa uspokojiť. Takže... Ďakujem pekne. Držím ti palce. No, daj. Ďakujem diváci, ďakujem všetkým divákom, že ste to dopozerali. A sledujte nás, podporujte nás aj naďalej. Zdieľajte nás. Ďakujeme. Ďakujeme. V Terchovej sa konal 58. ročník festivalu Jámošíkové dni. Aj keď boli obmedzenia vzhľadom na koronavírus, Terchová si kontinuitu festivalu zachovala. Tie programy, ktoré boli naplánované aj v tomto zúženom scenári, sa podarilo naplniť. Myslím si, že aj ľudia, ktorí prišli, ocenili tieto programy a programové celky. Takže napriek všetkým tým hrozbám a nebezpečenstvám, ktorým sme sa mali vyhnúť, hodnotím tieto Janošikové dni ako veľmi úspešné. Ale samozrejme s tými mantinami, ktoré sme mali dané. V tomto roku sme nazvali program Terchová Terchová. Bol venovaný 40. výročiu prvej písomnej zmienky o obci. A ten názov Terchová Terchová sme potom použili aj v jednotlivých vstupoch, kedy zaznelo veľa pesniček, kde sa o Terchovej spieva. Hneď už prvá pesnička Terchová Terchová. V kultúrnom dome sa predstavil aj víťaz súťaže Zlatý Slávik Slovenska 2017 Marek Dikoš z Terchovej. No, spieval som pesničku V dolinách, ktorá je práve ako zo Štefánovej, presne tam, kde bývam. Páči sa mi na tom, že presne tam z môjho kraja. Dolina, kvitne kvet, ktorý lásku nám dáva. Krajské kultúrne stredisko v Žiline pripravilo sprievodnú akciu. Bola to výstava s názvom Báby a ich háby. Vystavené boli krojované bábiky a fotografie tradičného odevu z rôznych slovenských obcí a miest.
Návštevníci a turisti boli svedkami nového projektu tzv. Hrajúcej zastávky. Stačí si nasnímať QR kód a prehrá sa vám terchovská pesnička. Ku každej zastávke vybrali nejakú pieseň. Tú pieseň sme znotovali, doplnili sme tam text v terchovskom nárečí a toto je vlastne súčasťou tejto zastávky, pekne nalepené, viditeľné. V Terchovej sa točilo veľa filmov, no tentokrát sa pod sochou Janošíka pripravovala Slovenská televízia s prenosovým vozom. Návštevníci už s predstihom čakali na živý vstup. Do tohto kalendára folklórnych podujatí neodmysliteľne patria aj Janošíkové dni v Terchovej. No a keďže tento rok je veľmi špecifický, pokiaľ ide o konanie, respektíve nekonanie aj folklórnych podujatí počas leta, naozaj som rád, že sme sa dokázali s obcou Terchova tak ako každý rok dohodnúť na veľmi plodnej, úspešnej spolupráci, ktorej vyvrcholením bolo okrem rozhlasového priamého prenosu, ktorý pravidelne pripravujeme ako otvárací program z kultúrneho domu Andreja Hlinku. Tak tohto roku sme si povedali, že skúsme urobiť ešte niečo viac aj pre ten folklór, nielen terchovský. A prišli sme sem okrem rozhlasového prenosového vozu aj s tým televíznym a pripravili sme aj priamy prenos televíznej relácie Regina. Súčasťou festivalu bola aj výstava akademického sochára Milana Opálku, ktorý je rodák z Terchovej. Prezentujem tu aj staršie, aj novšie diela, dokonca aj prvé a posledné, ktoré som vytvoril. Prvé, keď som mal 15 a to posledné, neviem radšej hovoriť roky. Tvorím najradšie z kameňa a zo skla, hej. To bola moja stredná vysoká škola. Z kameňa preto, že sme v Terchove a tu je dosť, takže keď nemám na sklo, ktoré je veľmi drahé a musím si ho kupovať, tak idem do potoka, zoberiem kameň a môžem si niečo urobiť. Aby som sa potešil, aj viete, tvorba je taká, že to sa musí, hej, že človek niekedy ma bolia ruky a možno sa mi ani nechce, proste ma niečo vo vnútri donúti, aby som robil, aj keď nevládzem. Verný sa, že je to vždy o tom, aby sme sa trafili trošku aj tej vernisáži, na ktorej sme, ale tým, že hráme my ten náš terchovský folklór s tým rokovým podtextom, tak nebolo čo moc vyberať. Dali sme tie naše katarínky a potom sme dali na záver aj lipovú lišku, takže ľudia sa bavili, dokonca s nami spievali, dokonca spieval aj autor výstavy, tak sme úplne šťastní. Galérii umenia bola premiéra filmu Básnik oravskej prírody o akademickom maliarovi Zdenovi Horeckom. Dožíva sa 90 rokov a je zakladateľom maliarských plenérov. Ja som raz prešiel do struhárne po mnohých pochôdzkach. Nakoniec struhárne ku takej dreveničky. A taká babka vyšla, ona mi ukazovala, že ja by som šiel donútra. Hovorím, čo chce babka, chce mi asi ukázať, že tam majú starú pec.
A ukázalo mi takto hore na hradu, že aby som jej to dal dolu. Som tak nahmatal a bol tam ploskačik, dovedecový ploskačik, palenky. No a jak som to dával dolu, tak sa to zmútilo. A už som vedel, že čo babka pije, že pije denaturák prevarený s cukrom, takzvaný fúzel. Tak ma ponúkla, tak vtedy ja prvý a posledný raz som pil denaturák v Čerchovej s takou starou malinkou babkou. Ja som sa vybral ďalej hore, s kreslením, až som sa dostal do sedla nad Zázrivou, túto pod Kyčerkou. A ostal som úplne omamený. Som sa díval z toho vrchu do obrovského kotla. Tento Zázrivský kotol, neuveriteľný. Tedy bola ešte, tu nebolo družstvo, tie polička boli tak naukladané, takým smerom, takým. Vyzeralo tak paličkované čipky starých materí. Proste ma uchvátila tá krajina a zase som išiel ďalej takým traverzom, prišiel som do jednej chalupky. Pred chalupou taký vyše dvojmetrový chlap stal. Sme sa pozdravili. On že čo robím, čo tu robím. Či zapisujem do družstva. Ja hovorím, nezapisujem do družstva. Ja som maliar. Ja hovorím, vy ste maliar? Ja hovorím, áno. No poďte dnu. No a uhostili ma dobrým ovčím syrom a žinčicou. Neuveriteľné. A tak som ostal tu. Účastníci Janošíkových dní mali možnosť odviesť sa v retroautobusoch na trase Terchová Žilina a späť. Iní využili ekologickú dopravu v podobe zapriahnutého starého koča vo vrátnej doline. No a po teplom dni si mohli tí odvážnejší turisti schladiť telo v Horskej Bystrine. Tu sa ukázalo, kto má predpoklad na pomenovanie ľadový medveď. V sobotu podvečer vrcholili prípravy na gala večer. Folkloristi sa sústredili pred budovou relaxačno-informačného centra. Udiali sa aj posledné úpravy krojov, aby na kamere a v živom prenose všetko dobre vyzeralo. Večer za prísnych hygienických opatrení začal 58. ročník festivalu. Ja som východňar, žijem už 40 rokov v Prahe a z Prahy nás tu prišlo 26 a každý rok nás tu chodí kolo 40 až 50. Znova tu prídeme, lebo Česi sa do toho zbláznili. Ja som ich zbláznil, ale ja som rád. Všetko bolo pripravené, vrátane počasia, ktoré dneska sa ukazuje, že nás nesklamalo, ale prišla pandémia, bolo treba redukovať program, ale od prvej chvíle sme boli presvedčení, že Janošíkové dni nemôžeme zrušiť. Jednak preto, že to nikdy neurobili v minulosti naši predchodcovia a najmä preto, že tento rok má Terchová veľké výročie, 440 rokov prvej písanej zmienky. Pričúhaj ko ku mne, poviem ti, čo je mne. Sama som v posteli, dva by sa ku mne.
My sme tento rok sa rozhodli kvôli pandémii, že dáme priestor našim umelcom. Terchova disponuje obrovským potenciálom folkloristov, spevákov, muzikantov, tančíkov a tento potenciál sme chceli využiť. To znamená, tento rok zaznie Terchova v celej svojej kráse, šírke, dĺžke i majestátnosti. Ja som veľmi rád, že máme záznamy najstarších muzík, že sa nám dochovali pramenné záznamy, či sú to už zápisy zberateľské, či sú to nahrávky alebo staré filmy. Toto všetko nám, ku nám komunikuje s našimi súčasníkmi, no ale Terchova nie je skanzen. A s tým sa veľmi chválime, ako povedal už Peťo Cabada, že tu na je toľko umelcov, a nie len hudobníkov, tanečníkov, spevákov, aj vytvarníkov, literatov a tak ďalej, dokonca šikovných filmárov, fotografov. Mohol by som menovať, ale vďaka tomu, že sa nám to zachovalo, tak máme čo čerpať. Tá terchovská muzika má aj svoju tradičnú folklórnu tvár, tak my ju spracovávame ďalej a vytvárame nové umelecké diela, ktoré sú, tak ako aj klasickí skladatelia čerpali z folklóru, tak ako aj populárna hudba, jazzová hudba vie čerpať z folklóru. Takže ja si myslím, že tvoríme našu terchovskú súčasnosť, ktorá je veľmi živá, ale pritom stále tým vzdávame hold našim predkom, že tie veci, ktoré oni vytvorili, sú krásne, sú esteticky s nami komunikujú, inšpirujú nás k novým výtvorom.
Čajkovská muzika je úžasná v tom, že s ní ide taká energia, energia, rytmus a ten hrdelný spev, ktorý produkujú tí jednotliví muzikanti, lebo to nemôžeme oddeliť. To je súčasť, že terchovský muzikant musí hrať, musí spievať, musí tancovať, všetko dohromady. Nuž a aj to, že vlastne táto muzika si zachovala takú svoju jedinečnosť, archaičnosť, že je tu málo tých cudzích vplyvov. Keby sme išli úplne do histórie, tak samozrejme tým Janošikovým dňom alebo tomu festivalu predchádzali rôzne aktivity našich predkov. Hej, medzi vojnami to boli známe majalesy, ktoré sa tu konali. Alebo v 59. roku napríklad boli také krajské dni folklóru. Už vtedy boli také myšlienky, že urobíme tu také folklórne podujatie alebo folklórny festival, kde sa môžu prezentovať naši ľudia. Nuž, ale potom bola pauza a v 63. roku prišlo to definitívne rozhodnutie. Áno, chceme to, urobíme to a budeme to držať, zveľaďovať pre ďalšie generácie. Áno, 63. rok, to bol ten prvý ročník a odtedy tento festival vlastne nepretržite existuje a generácie, ktoré ho organizujú, to vlastne naväzujú jeden na druhého. V nedeľu sa konala bohoslužba za nositeľov tradícií. To dedičstvo nie je iba duchovné, je aj kultúrne. A vlastne je dôležité, aby sme dokázali inkulturovať cirkev, to duchovné, aj s tou ľudovou tradíciou. Tradície sa zachovávajú aj formou každoročného vozového sprievodu. V pandemickom roku však ozdobených vozov bolo menej ako po iné roky. Aj napriek zložitej situácii s obmedzeniami COVID-19 sa Janošikové dni konali. Organizátori tejto akcie veria, že sa tradícia tohto podujatia zachová navždy.